Takže trávime čas v proroctve Habakukovom. Je to, ako vidíte, je to poetická kniha, poézia, ale veľmi hlboký význam má. Takže prvú kapitolu sme skončili, to bola dilema proroka Habakuka, ako postavil otázku Pánu Bohu. Proste nevedel si vyriešiť to. Hoci tak veľa o Bohu vedel, v určitom momente v živote aj nám sa zdá, ako keby sme, kto si, Pane? Ako by sme boli ten Pavel spadnutý z koňa a proste kto si? Kto si, Vari, ťa už ani nepoznám. Inak si sa manifestoval v mojom živote doteraz. Čo sa teraz deje? A preto má zaujímavé meno Habakuk. Habakuk znamená Boží bosk, alebo Božie objatie, čo potvrdzuje Habakukovi. Habakuk, nevzdialil som ťa, nenahal som ťa, nie som ďaleko, som blízky, som tu. A pozerám, hľadím, vidím, a nič nepovšimnuté nie je z mojej strany. A ja aj zasiahnem. Potom sa vzbudila dôvera v Pána Boha u Habakuka. Dostal videnie od Hospodina. Druhú kapitolu sme začali s tým, že Habakuk rozhodol všímať si, vnímať všetko okolo seba. Očakával netrpezlivé, ako Pán Boh odpovie na jeho námietku. A druhá kapitola začína s rozhodnutím. Proroka Habakuka hovorí: na svoju stráž si zastanem a postavím sa na baštu. Ja striehnúť budem, aby som zbadal, čo mi bude hovoriť a čo odpovie na moju námietku. A toto je tá bašta. To je, ja keď som ju zazrela tam na kampuse Yad Hashmona a hneď hovorím: pozri, to je Habakukova bašta. A tak som si hneď, toto si musíme vyfotiť. Tak ako vidíte, to je povýšené miesto, do kruhu nejak, sú tam schody. Ja presne zahaľujem vchod. Tam je taký, ak si všimnete, poza mňa, tak je taký vchod, malý, dvierka, a ide sa dnu. A dnu sú potom ešte schodíky dolu, do zeme, a tam je tak pekne chladno. A ako som povedala, tam si uskladňujú potravu, teda úrodu, pozbieranú úrodu olív, fík, ja neviem, čo tam ešte všetko, ale hlavne olivy, olej, figy, pšenicu, hrozno, víno, teda všetkú úrodu, tam sú džbány, dookola všetko. A to je zásoba. To je zásoba. A tak tá bašta má veľmi zaujímavý význam. Aká je tvoja zásoba hlboko v tebe? Aké sú tvoje skúsenosti s Pánom Bohom? Koľko hlboko poznáš Pána Boha? Koľko hlboko prežívaš Pána Boha v svojom živote, v svojich modlitbách? Ja som teraz čítala knihu a som proste bola unesená tým, že každá modlitba naša by mala byť vlastne vniknutie do neba. My by sme mali mať zážitok na každej modlitbe. Predstupovanie pred Boží trón. Proste duch by nás mal uchvátiť a viesť. To by malo byť voľačo zvláštne. To by nemalo byť kľaknúci prope posteli a vyreferovať 5-6 viet, ale to by mal byť zážitok. A keď by sme sa z neho vrátili, tak wow, to ako sme my z Chicaga prišli z tej konferencii, tak proste polulieta, že ani nechodíš, čak.
Je nad čím rozmýšľať, je nad čím sa pozastaviť, ako hlboko prežívame Pána Boha. Je to len meno, alebo je to osoba, ktorú veľmi dobre a hlboko poznáme. Takže aká je tvoja zásoba? A potom sú tam schody a ide sa hore. A to je povýšené miesto, aby sa pozeralo von. Teda toto je vnútro, čo je vo mne, a potom von hľadíš, pozeráš nebezpečia, pozeráš situáciu v svete, tlmočíš si, pýtaš sa Pána Boha, Pán Boh ti dáva odpoveď a podobne. Takže to je Habakukova bašta. Veľmi krásne. A Hospodin mu odpovedal: opíš videnie, a to zreteľne na dosky, aby ho čitateľ ľahko zrakom prebehol. Teda to nebola odpoveď len pre Habakuka, ale to bola odpoveď pre všetkých v Judsku, v Jeruzaleme, ktorí v tom čase podobne prežívali ako Habakuk. Lebo videnie sa splní časom, spie ku koncu a nesklame. Keby sa zdržalo, čakaj naň, lebo určite sa splní, nebude meškať. A teraz ten 4. verš v 2. kapitoli, to je ten tak zvláštny, významný verš. Aj hľa, nadutý nemá v duši pokoja, ale spravodlivý zo svojej vlastnej viery bude žiť. Nie z viery proroka Habakuka, to bola jeho viera. Nie z viery môjho apku ani môjho otca, ale zo svojej vlastnej viery. Koľko hlboko prežívaš a úprimne prežívaš Pána Boha vo svojom živote, vo svojich dňoch. A teraz budeme sledovať verše, teda 2. kapitola od 4 do 5. Iste, že neverný násilník, opovážlivec, nič nezvedie. Jeho žiadostivosť široká je ako ríša mŕtvych. Je nenásytný ako smrť. K sebe zhrňa všetky národy a zhromaždie k sebe všetkých ľudí. Či títo všetci nepoužijú o ňom porekadlo, posmešnú pesničku, a či nepovedia: a teraz začínajú 5 beda. Toto je úsek 2. kapitoly, kde sa spomínajú 5 beda, ktoré Pán Boh vyriekol. A tieto 5 beda sa nevzťahujú len na Nabuchodonozora, na jeho armádu, na tú dobu, keď on žil, na jeho ríšu a na jeho bohov, ale tieto 5 beda sa vzťahujú, to sú univerzálne, všeobecné beda, ktoré sa vzťahujú na všetky veky, generácie, všetky národy, všetky rasy a klasy, na každého, kto páše zlo pod slnkom. Teda sú to také univerzálne princípy dejín. A na základe tohto môžeme pochopiť veľa toho z dejín. Prvé beda sa nachádza v 6. verši. Druhá časť. Beda tomu, kto si hromadí, čo mu nepatrí. Až dokedy to potrvá? Zaťažuje sa zálohmi. Či zrazu nepovstanú tvoji veritelia a neprebudia sa tí, ktorí otrasú tebou, staneš sa ich korisťou. Veď ty si olúpil mnohé národy, ostatné národy olúpia teba pre ľudskú krv a pre násilie na krajinách, na mestách i na všetkých, ktorí bývajú v nich. Prvé beda sa vzťahuje na toho, kto si hromadí, čo mu nepatrí. V tomto prípade je to Nabuchodonozor, ktorý si podmaňoval národy a zajatcov zbieral ako piesok, sme čítali v 1. kapitole. Bol násilníkom a opovážlivcom, ktorého žiadostivosť bola ako ríša mŕtvych, teda nenásytný. A
Akože sa smrť nenasíti, tak nenásytný bol tento človek čo do slávy, bohatstva, moci a rozširovania svojho kráľovstva. Hospodinovo beda nad ním znelo, beda tomu, kto si hromadí, čo mu nepatrí. Aké zlo zasiahne takého človeka? Hospodin povedal, že proti takému povstanú jeho veritelia a otrasú ním. Stane sa korisťou tých, od ktorých požičiaval. Ako olupoval on mnohé národy, tak mnohé národy olúpia jeho. Prečo? Pretože podľa Božieho princípu hriech nezostáva bez trestu. Kto čo sial, musí aj žať. Nabuchodonozor prelieval ľudskú krv a páchal násilie na mnohých krajinách. A keď sa naplnila čaša zlosti Chaldejov, Hospodin ich trestal. Babylon sa stal morom rýb, v ktorom potom lovili Médi a Peržania. Dodnes stojí olúpené slávne mesto Babylon. Stojí ako živý pomník a svedok splneného Božieho slova. Obrátené je na púšť, nebýva v ňom nikto a nič, od človeka po zviera. Všetko ušlo, tak ako Pán povedal. Padli jeho piliere, zrúcali sa hradby, lebo ho zasiahla pomsta Hospodinova. Tak naložil Boh s ním, ako on nakladal s druhými. Dnes v Babylone okrem kameňov nájdete len šakaly a nejakého pštrosa a detude zriedkavého turistu. Teraz už neviem, archeológov definitívne a už teraz keď taký nepokoj, tak neviem, či aj turisti vôbec tam idú. Odkedy Babylon padol, nikdy viac nebol obnovený, ani obydlený. Jeho vody vyschli, lebo bol krajinou násilníkov a strašidelných tesaných bôžikov. Len v múzeách, svetových múzeách môžete nájsť a v knihách dejinných môžete sa dočítať o sláve bývalého Babylona. Inak sú na jeho meste vekmi už len holé kamene, svedčiace o nezmeniteľnosti Božích princípov. Beda tomu, kto si hromadí, čo mu nepatrí. Chcem povedať, že bol pokus o obnovu Babylona. Saddam Hussein sa pokúsil, nazbieral peniaze, architekti to už všetko, plán bol všetko pripravené, aby sa obnovil Babylon. A viete, ako sa jeho úmysel zmenil? Pán Boh použil v tej dobe nejakého kauboja z Texasu, ktorý náhodou bol prezidentom Spojených štátov amerických. Začala tam vojna a boli zmarené všetky plány Husejnove o obnovu Babylonu. Takto Pán Boh spravuje dejinami. A potom nie je div, že povie môj sluha, faraón, alebo môj sluha, neviem, ktorý prezident, urobil to a to, aby sa nesplnili zámery toho a toho panovníka, alebo aby niekto neurobil niečo, čo Pán Boh povedal, že bude naveky trvať, alebo že by sa konfrontovalo jeho slovo. Teda takto Pán Boh stráži, bdie nad svojím slovom, nad svojimi zasľúbeniami a dodržiava si svoje princípy. Druhé beda je v 9. verši. A vzťahuje sa na toho, kto zhrňa mrzký zisk. Beda tomu, kto zhrňa mrzký zisk pre svoj dom, aby si vysoko postavil svoje hniezdo, aby unikol z dosahu nešťastia. Rozhodol si sa na hanbu svojho domu, vykinožiť mnohé národy a zhrešil si proti sebe samému. Veď kameň bude kričať z múru
a hrada z krovu sa mu ozve. Beda tomu, kto zhrňa mrzký zisk pre svoj dom. Aby si vysoko postavil svoje hniezdo, aby unikol z dosahu nešťastia, je druhé beda. Chaldejská armáda nielenže zaujímala krajiny a zbierala zajacov ako piesok, ale zbierala aj nesmierne veľkú vojnovú korisť. Týmto sa obohacoval Nabuchodonozor, jeho armáda, vôbec kráľovstvo, hlavné mesto prekvitalo. Ozbrojovali sa ešte lepšie, poisťovali svoje pevnosti, vyzbrojovali svoju armádu a normálne dobíjali nové teritórie a upevňovali kráľov trón. Pre vrahov, zlodejov a vôbec ľudí, ktorí pášu zlo pod slnkom, je veľmi charakteristické, že robia zlo, ale toho zla sa boja. Veľmi sa boja o svoj život a o svoje bohatstvo. Svedomie im totiž svedčí, že čo robia iným, stane sa aj im samým. To Pán Boh písal do svedomia. To nemôže inak byť. Ale napriek tomu predsa sa snažia újsť od spravodlivej pokuty za ich zločiny. A to, keď si roztvoríte dejiny, to je príklad za príkladom, príklad za príkladom. Všetci tí, čo činili zlo, bežali od toho. Nikto sa neprihlásil, som vedomý, čo som urobil a chcem teraz hrdinsky zodpovedať za svoje zločiny. Všetci bežali, všetci sa ukrývali, všetci chceli uniknúť trestu a smrti. Hospodin hovorí, že takí si vysoko stavajú svoje hniezdo, aby unikli z dosahu nešťastia. Stavajú si svoje pevnosti, poisťujú sa strážou, špeciálnymi ochrancami, elektrickými, zvukovými, laserovými, teraz už zariadeniami, proste čitavou armádou, čitavá armáda ich stráži, aby ich len nestihol trest za páchané zlo. A Hospodin hovorí, že takí zhrešili sami proti sebe. Zhrešili sami proti sebe. A urobili nejaké rozhodnutie. Čiže rozhodli sa na hanbu svojho domu. Sami si spečatili svoju budúcnosť. Ešte vždy každého stihol spravodlivý trest za jeho konanie. Nikto si ešte nevybudoval také bezpečné miesto, aby mohol úplne újsť, uniknúť, aby ho nestihol trest za zločiny. A ak by sa aj niekomu podarilo to urobiť, také bezpečné miesto, a že by doslovne ušiel nešťastiu a trestu, tak vraj nepokoj mu bude hlodať v duši a vlastné svedomie ho bude trápiť. A Habakuk zapísal, že takému nespravodlive získaný kameň bude kričať z múru. A mrzko získaná hrada sa mu ozve. My veľmi dobre poznáme veci, ktoré máme vo svojom dome, vieme aj, ktoré dvere sme možno v ktorom obchode kúpili, vieme naše suveníry, vieme, čo sme na ulici našli. Ja som raz sluchátka našla. A úplne nové vypadlo na parkovisku. Koho nájdeš? Komu to dáš? Tak, kde sú tie najšnuté sluchátka? Veľmi presne viem. To som nekúpila. To som našla na Walmartovom parkovisku. My veľmi dobre vieme. A ten, kto získava, hromadí k sebe, čo mu nepatria, získava mrzký zisk, ten presne vie, skade je ktorá vec a ako prišiel k tým veciam. Preto hovorí nie, že doslovne kameň mu bude kričať, to chápete, alebo že hrada sa mu ozve. Ale toto je význam tých slov. Nebudeš v tom mať pôžitok. Môžeš to mať, môžeš si to privlastniť, ale pôžitok, radosť z toho nebudeš mať. Beda tomu, kto zhrňa mrzký zisk.
Tretie beda je v 12. verši. Beda tomu, kto mesto stavia krvou a hrad spevňuje neprávosťou. Nie je to hľa od Hospodina mocnosti, že sa ľudia len pre oheň moria a národy sa pre nič za nič ustávajú? Tretie beda sa vzťahuje na toho, kto mesto stavia krvou a hrad spevňuje neprávosťou. Beda tomu, kto vylieva ľudskú krv. A za cenu ľudskej krvi buduje svoj trón, svoju moc, svoje postavenie. V očiach Hospodinových ľudská krv má nesmierne veľkú cenu. Výmené za ľudskú dušu nejestvuje. Čo osoží človekovi, keby získal aj celý svet a dušu svoju, keď by stratil? Nejestvuje cena za život človeka. A nič, čo je budované za cenu ľudskej krvi, nemá trvania. Krátkého je veku. Aj všetko, čo sa buduje a upevňuje neprávosťou, na nespravodlivý spôsob. Nie div, že cez dejiny ľudstva povstalo toľko kráľovstiev. Ale ani jedno neobstálo. Zakladané a budované boli na ľudskej krvi a na neprávosti. Habakuk sa pýta, nie je to hľa od Hospodina mocnosti, že sa ľudia len pre oheň moria a národy sa pre nič, za nič ustávajú? A teraz zás pozrime sa do dejín. Pozrime sa len posledné 2 vojny svetové. Technická revolúcia, veľký pokrok vo filozofii, v techniky a vo všetkom. A nakoniec všetko to strávil čo? Oheň. Všetko to strávil oheň. Aj potom zás ľudia ťažko stávali, obnovovali, pracovali, namáhali sa. A zas to spáli oheň. Áno, je to od Hospodina mocnosti, že sa ľudia len pre oheň moria a pritom za nič, pre nič umárajú. Asýria spálila ohňom Sýrskú ríšu, aby na jej zhoreniskách vybudovala svoje kráľovstvo. Upevnila ho neprávosťou, aby roku 712 bolo spálené toto impérium ohňom. Na troskách Asýrskej ríše a za cenu potokov ľudskej krvi bolo vybudované Babylonské kráľovstvo. A zase, aby ho roku 173, aby ho pozdejšie, o 173 rokov, s ohňom spálili Médi a Peržania. Potom Médsko-Peržskú ríšu spálil ohňom Alexander Makedónsky a jeho ríšu postupne si potom podmaňovali Rímania a potom môžeme ísť ďalej do bližších dejín. Môžeme hovoriť o pohanských a kresťanských cisárstvách a kráľovstvách, ktoré sa budovali a padali za tých istých okolností, za tých istých podmienok ako kráľovstva starého letopočtu. Môžeme ísť na ktorýkoľvek kontinent, tiež je zaujímavé študovať južnoamerický kontinent a vidieť tam tie staré civilizácie, ktoré bývali a ako to všetko zakončilo. Či sa skutočne ľudia sveta nenamáhajú len pre oheň a národy, či neustávajú za nič pre nič? Keď pozriete z tejto perspektívy ako Habakuk, čo hľadel, tak fakt môžeme zopakovať slova Šalamúna. Márnosť márnosti, povedal kazateľ, a všetko je márnosť. Nie je hodné do toho sa vžiť.
Nie je hodné za to žiť. 4. beda je od veršu 15 po 17 a hovorí: beda tomu, kto napája svojich blížnych z čaše svojej zlosti a opíja ich, aby videl ich nahotu. Nasítiš sa hanbou namiesto slávy. Pí teda aj ty a potácaj sa. Proti tebe obráti sa kalich v pravici Hospodinovej a potupa príde na tvoju slávu. Lebo tvoje násilie na Libanone spáchané ťa zavalí a ničenie zvierat ťa predesí, pre ľudskú krv, pre násilie na krajine, na meste i na všetkých, ktorí bývajú v ňom. Štvrté beda sa vzťahuje na toho, kto napája svojich blížnych z čaše svojej zlosti. My vieme, ako znovuzrodení kresťania, ktorí veríme Božiemu slovu, že všetci sme hriešni. Všetci sme v podstate hriech nás urobil zlých. A chceme, nechceme, aj my sejeme, roztrusujeme zlo vokol seba. No, keď sa vrátime do Habakuka, myslel na Nabuchodonozora vtedy, kedykoľvek kráľ zaujal nejakú krajinu, aby ukázal svoju veľkosť, svoju silu, svoju moc, slávu, páchal teror nad ľuďmi tej krajiny. Opíjal ich svojou zlosťou. Robil teror i nad svojimi, i nad podanými. Vojaci to povedia, to bola strašná vojenská disciplína. Ja keď to pozriem, to je teror. To je. Takému Hospodin vyriekol rozsudok. Z tej istej čaše zlosti, z ktorej si ty napájal iných, napiješ sa aj ty sám. Potupa a hanba spadne na tvoju hlavu. Jeho vlastný kalich zlosti obráti sa proti nemu. Násilie konal, násilie ho zavalí. Pre zabíjanie ľudí, ničenie zvierat, prírody, krajín, miest. Beda tomu, kto napája blížneho z čaše svojej zlosti. My sa teraz vhlbujeme do dní, keď Nabuchodonozor toto prežíval a videl pred sebou dobyvačnú armádu Babylončanov. Ale aj dnes svetové sily robia teror a násilie nad tými, ktorí sú slabší. To isté platí aj dnes, čo povedal Pán Boh Habakukovi. Aj dnes. Títo ľudia, títo jedinci a tieto krajiny budú si musieť vypiť Boží hnev. Piate beda je od veršu 18, teda 18 a 19. Čo pomôže tesaná modla, čo ju rezbár stvoril? Liata modla, lživý učiteľ, že tvorca skladá nádej vo svoj výtvor, keď robí nemých bôžikov. Beda tomu, kto hovorí drevu, zobuď sa, nemému kameňu vstaň. Či ten môže dať zjavenie? Hľa, pokrytý je zlatom a striebrom, ale ducha v sebe vôbec nemá. Bude, čo je nám neuveriteľne ťažko si vysvetliť, je, ako sa môžu ľudia modliť sochám alebo obrazom.
Teda 5. beda sa vzťahuje na toho, kto uctieva, slúži a vzýva rukou učinených bohov. Čo môže pomôcť tesaný, liatý alebo rytý boh? Je proste nepochopiteľné, ako môže racionálny človek, dnešný človek, skladať životnú nádej vo svoj výtvor. Alebo nepochopiteľné, ako dnes kresťania, teda ktorí strávili detstvo v nedeľných školách, pozdejšie odchádzajú do buddhizmu, odchádzajú do hinduizmu a sadnú si tam pre toho obrovského búdu, sedia, modlia sa. Je proste nepochopiteľné. Ako si niektorí kresťania, ja neviem, určitých mini bôžikov mávajú v dome. Do zahradky položia, aby, ja neviem, riasla tráva lepšie, alebo neviem čo, rôzne povery. Ale ešte aj dnes sa to deje. Tedy ho ozdobili zlatom, striebrom, toho bôžika, hoci ducha v sebe, alebo života v sebe nemal, predsa ho ľudia uctievali. Nielen Egypt, nielen Asýria, nielen Babylon, nielen Grécko, nielen Rím mali svojich bohov kamenných, zlatých, medených a strieborných, ale aj v dnešnom, modernom svete ich máme. Keď vojdeme do pohanských chrámov, vidíme ich, ale žiaľ Bohu, keď vojdeme aj do kresťanských chrámov, nájdeme stovky a stovky svoch a obrazov v zlate, v striebre, ktoré ľudia uctievajú, modlia sa, boskávajú, žehnajú. Hospodinovo beda znie každému, kto sa modlí soche alebo obrazu. Beda tomu, kto nepozná a neúctieva jediného, živého, pravého Boha, ktorý je neviditeľný a nemá podobu. Tak to je tých 5 beda, 5 univerzálnych princípov, podľa ktorých Hospodin spravuje dejiny a podľa ktorých sa môžeme vysvetliť dejiny. Všetko podlieha jeho súdu. Bezbožní môžu nejaký čas triumfovať, môžu aj prekvitať určitý čas, zakrátko, ale nemajú trvania. Ich zánik je zapečatený. Človek môže nepoctivé nadobudnúť majetok, dopracovať sa až k vrchu voľakej špičkovej spoločnosti, ale pohľadnite na jeho koniec. Aký bude jeho koniec? Mali by sme ľutovať bezbožných pre ich nerozum, v ktorom sa opíjajú dočasným úspechom, alebo sú motivovaní všetko dať, život podriadiť si život nejakým cieľam, ktoré sú bláznivé podľa Biblii. Ich koniec je spečatený. A podobne je to aj s národami. Takže môžeme čítať v svetových knihách dejín o bezbožných impériách, o ich národoch, ako povstali, ako sa im darilo, ako prekvitali, ako prežívali rozkvet. Ale môžeme čítať aj o ich konci, ako zakončili. A obyčajne to bolo, keď sa etika, morálka, keď sa zrúcali, tak padali národy. Lebo boli zhnití znútra. A potom už ten nepriateľ, čo napadol, tak už to ani nemusel mať veľkú silu, lebo oni už boli mŕtvi. Morálne znití. Nemali etiku, nemali štandardy. Národ za národom povstávali, aby potom jeden po druhom padol, keď sa naplnil čas pre Božie beda. Aj v našej dobe, ako som povedala, platí tento princíp. Niektorí môžu zdanlive ovládnuť celý svet a áno, ovládajú. Hovorí sa, že je to nejaká skupina veľmocnárov sveta, ktorá všetko riadi na tomto svete.
ale ich hviezda, tak ako vyšla, tak aj zájde. Nakoniec koncov Pán Boh bude triumfovať. A všetci títo mocnári sveta, aj ten Nabuchodonozor vtedy, aj ten Alexander Makedónsky, aj tí rímski imperátori, aj, ja neviem, Karol Veľký, aj všetci oni, aj dnešní pánovia sveta, ktorí vládnu, všetci sa oni raz budú musieť pokloniť pred suverenným, jediným pánom sveta, pánom tejto zeme a pánom vesmíru. A budú musieť vyznať, že on je jediný pán. On je jediný pán. Nakoniec Habakuk pochopil, ako vysoko je Hospodinov trón. Hospodin je vo svojom svetom chráme, zmlkni pred ním celá zem. Teda dosť, nebudem sa opíjať zo slávy a moci tohto sveta. Jediný vrchnár, jediný mocnár je Pán Boh. Nie len pohania musia umlknúť, ale rovnako aj kresťania, lebo Hospodin nebýva v rukou učinených chrámoch, ako vieme. Jeho veľkosť nemôže nikto obsiahnuť. Nemá žiadnu podobu, ktoré by sme ho mohli predstaviť alebo vykresliť. Je neviditeľný, všade prítomný, všetko vediaci a všemohúci Boh. Vieme, že Boha nikto nikdy nevidel. A vládne vo svojom vesmírnom chráme aj v srdciach tých, ktorí ho milujú. Slovom i skutkom. Ak ctíme meno Hospodina, živého Boha, potom nám netreba sa šomravo pýtať, prečo toto a prečo ono, čo my veľmi ťažko zdoláme. Ľahšie je sa pýtať, prečo teraz toto, ako si toto mám teraz vysvetliť, ako sa toto opovážilo postaviť sa do mojej cesty. Čak? A Martin Lloyd-Jones dáva takú krásnu myšlienku, ktorú by sme si mohli osvojiť, a to je: položme radšej svoju ruku na ústa, ktoré sú hotové hovoriť nerozumne, a uvedomme si, že on je tam, v chráme vesmíru, Boh nad všetkým. V tichosti a pokore sa skloňme pred ním a ctíme ho, ako si on to žiada. Vyvyšujme jeho meno, jeho moc, jeho silu, jeho dobrotu a v pokoji srdca, mysle a duše očakávajme len na neho.